Ja vás do môjho nového videa a v tomto videu si zahráme hru, ktorá sa volá Tower of Hell. Tak, môžeme ísť na to. Prepáčte, že nevydávam YouTube videa tak často. Mám len veľa školských povinností a veľa stresu, pretože sme písali veľa polročných písomiek. Takže teraz je to škola trošku ťažká, tak veľmi sa ospravedlňujem, ale už mám po písomkách, tak by som mohol vydávať viacej videí. Najviac videí budú vydávané asi týždeň, sobotu a nedelu. Takže každú sobotu alebo nedelu kliknite na môj YouTube kanál, možno uvidíte nejaké nové videjko. Takže máme tu takéto sraničky, ale nejako sa mi nedarí. To je celkom ťažké, lebo idem do kruhu a točí sa mi kamera, takže... To frasa! OK. Prepáčte, hrám to na telefóne, lebo ešte stále nemám statív a ešte nemám ani mikrofón na natáčanie videí, takže preto... Takže preto je taká slabá kvalita, lebo ešte nemám tieto nastavenia, až mám normálne počítač aj PlayStation, len ešte nemám statív a mikrofón, takže musím bohužiaľ natáčať na telefóne a je to pre mňa ťažké, lebo ja nie som dosť taký telefónový hráč, ja som skôr počítačový hráč, ale na telefóne mám takýto účet, tak na ňom natáčam. Môžete mi do komentárov kľudne napísať, že aké videá chcete naďalej. Ja mám taký návrh, napríklad 99 noci v lese, alebo Murder Mystery zasa, tretiu časť, ktorý zasa som zomrel. Tretiu časť, alebo by ste chceli, čo ja viem, nejaké YouTube videá, shorty, kde robím nejaké virálne veci. Rozmýšľam, že by som mohol spraviť face reveal, ak bude mať 100 000 lajkov, alebo 50 000, alebo 20 000, alebo 10 000. Do komentárov si vyberte, koľko lajkov chcete dať, ale ak budete mať až za 100 odoberateľov, budem vydávať také videá, kde robím také trendujúce veci, ale budem mať na sebe masku. Takú dinosauru mám, takže neukážem vám moju reálnu tvár až do týchto subscriberov. To je celkom dlhá cesta a ja som s týmto výberom spokojný. Dúfam, že vyberáte aspoň nejakých 50 000 alebo 20 alebo 100 000, pretože oh my god, táto mapa je taká ťažká. Pretože fakt nechcem natáčať tak dlho. Ľudia, zatiaľ počkám, kým sa načíta ďalšia mapa, pretože toto je moc ťažké. OK, ľudia, za 20 sekúnd, 15, bude nová mapa, tak už sa mi rovno porozprávam. Môžete mi do komentára napísať, čo si myslíte o novom update v Robloxe. Mne sa absolútne páči, lebo už hry sú také tiché, nikto si nepíše. Môžete mi napísať do komentárov, čo si o tom myslíte. A máme tu ďalšiu mapu. No, táto mapa vyzerá byť celkom v pohode, ale ešte som nevidel. Opa. Mne sa nemakovám, ale mne sa lepšie hrá so shift lockom, pretože ľahšie sa mi uhýba a tieto vecičky. Takže tak. A ako som ešte predtým hovoril, do komentárov mi prosím vás napíšte, pri koľkých subscriberov chcete face reveal od 100 000 po 10 000, alebo akú hru si mám zahrať. Nie mi to jedno, akú hru tu budete chcieť, či to bude nejaká hrozná hra, ale nemôže to byť žiadna súhra, pretože ja chcem byť family friendly content, takže nemusí to byť zase taká divná hra. Môže to byť hororovky, ale nie taká, viete, také divné veci, viete, o 100-krát všetci, čo viem, napríklad Bathroom Simulator, to som počul o tej hre a že preto sa dejú fakt divné veci. Takže prosím vás, nielen takéto hry, len také family friendly. Lebo fakt nechcem dostať ban na tento YouTube kanál. Super, spadol som úplne dole. Nevadí,
A môžete mi do komentárov napísať, ako sa vám minule páčilo moje najdlhšie video 10 minútové, volalo sa, že Murder Mystery, ale keď zomrem, tak si mením avatar. Ďakujem vám veľmi pekne za 7 odoberateľov, ešte 3 odoberatelia a môžeme ísť rovno na 10 odoberateľov. Ja vám chcem strašne poďakovať za 7 odoberateľov, lebo ja som nečakal, že za prvé 3 týždne alebo mesiac od tohto YouTube kanála, že dostanem už 7 odoberateľov, čo sú z toho 3 asi moja rodina a bližší kamoši, takže ďakujem vám veľmi pekne. Takže poďme už späť k hre. Ups. Zasa som zomrel. Ja nie som celkom dobrý mobilový hráč na Robloxe, tak mi to celkom nejde, ale posnažím sa. Haló? Dobre. Vy toto video možno uvidíte zajtra, čo je pondelok. Asi 19. prvý, neviem, koľkatého to už je. Ináč, ospravedlňujem sa, nevidel som video na Nový rok a na Vianoce, pretože som proste bol s rodinou a oslovili sme. Tak, ešte by som vám tak so všetkým poprieť šťastné neskoré Vianoce a neskorý Nový rok. Teraz budem trošku ticho, lebo sa posnažím sa toto dokončiť. Počkaj, toto čo? Niekto kúpil jump. To je super. Ešte 3 farby tu dám. To video neskončí, dokým to nedokončím. Aspoň jedno kolo. Nice, som na novom leveli. Čo? Né. Spadol som. Ja toto video fakt neukončím, dokým to nedokončím. Co? Ja toto video neukončím, dokým túto hru nedokončím. Tak, to predtým znelo strašne blbo. To frasa, toto je také ťažká hra. Budem robiť asi shorty, napríklad, že budem robiť také shorty, že deň 1, čo sa snažím, aby Moon mi komentoval na koment, aby sprosil video. Ja mu proste budem v kúse na nové videa komentovať, napríklad prosím urob kolaboráciu a dám tam moje meno. Nie! Ľudia, prepáčte, ja toto nezvládnem, poďme si zahrať inú hru.